Dobrý deň. Tak po ľudsky by som to povedala, lebo ak to mám vyjadriť, tak po ľudsky hovoríme a vytvárame v tom taký ako keby dualizmus medzi ľudským a božským. Pričom máme stále viac vrastať do toho, čo je Božie, aby už platilo, že nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. A aby neubudalo a jeho rástlo. A ako inak, ako ľudsky máme tie veci robiť s tým, že Boh je v nich prítomný. A tak ako Augustín hovorí, že nič ľudské mi nie je cudzie. Bohu ľudské nebolo cudzie. Boh sa stal človekom, aby sme my mali účasť na božstve. A teda nerozlišujme tak, že po ľudsky tak to urobíme. Urobíme to tak, ako Pán Ježiš nám umožní to urobiť a byť v tom prítomný. Podobne ako v dnešnom evanjeliu Jánovi učeníci položili Ježišovi takú, by sme povedali úplne, že nelogickú otázku. Chceli sa o ňom niečo dozvedieť a spýtali sa ho, že kde bývaš. Ako keby my sme sa chceli o niekom dozvedieť a povedali mu, ukáž nám svoje auto. A Ježiš povedal, tak poďte. A čo oni zistili, keď potom išli za ním? Kde býva Ježiš? On býva v tom, čo je ľudské. Ježiš býva v mojej, vo vašej rane, v našom srdci, v našom utrpení, v tom, čo nás najviac zaujíma, v tom, čo je hlboko ľudské, ako milosrdný Samaritán. On sa priam stáva tým olejom, ktorý sa vlieva do našich rán. A keď videli, kde Ježiš býva a že je k ním tak blízko, že je prítomný v ich otázke životnej, v ich ráne, ostali s ním